Tak ja vás opäť vítam. Vítam Slnko v srdci. Ďakujem. Opäť na pódiu. Ďakujem. Ďakujem za spoločné tvorenie. Je to už 7. tvorenie v rámci 8. festivalov svetla, takže ďakujem dievčatá, ďakujem chlapci, že ste toľko s nami, že sa pripájate a spolu tvoríme. A prajem vám krásny zážitok tohto koncertu. A na záver sa pripojíme opäť celá kapela. Užite si to. Ďakujem. Vítajte. Namaste. Namaste. Všetkých vás srdečne pozdravujeme a posielame lásku a svetlo do vašich domovov, práve tam, kde teraz ste. Vám všetkým, ktorí ste sa vyladili na Festival svetla v tento vzácny čas 12.12., kedy sa otvára brána, portál vyššiemu poznaniu, vyššej láske, vyššiemu vedeniu. Keď sa stíšime, keď myseľ stíchne, otvára sa srdce. A prebudza sa pieseň, tá najkrajšia, akú sme kedy zažili a počuli. Toľko životov čakáme na to, kým ju započujeme. Kým sa do nej ponoríme, kým ju spievame, kým zmeňou, tým tónom duše, tým zvukom, ktorý prebudza to nové. Tá brána je v srdci, nesieme to celý čas v sebe, máme to tu. Ten zdroj má 1000 mien, ale len my sami, každý jeden z nás, môžeme tomu rozumieť, nášmu životu, nášmu bytiu, nášmu tvoreniu, našej piesni duše. A tak nechajme našu myseľ stíchnuť. A precíťme, ako tam v tom srdci sa prebudza mantra, pieseň. Man je myseľ, tra je oslobodenie v sanskrite. Mnohé piesne spievame v sanskrite, pretože tam je pôvod toho jazyka kozmického, ľudského, tu na Zemi. Z neho sa zrodili všetky ostatné jazyky. A náš slovanský je veľmi blízko, pretože nesie tú pôvodnú esenciu zdroja.
Gayatri mantra je tá pôvodná, ktorá prebúdza vyladenie na vibráciu našej duše, na Boha, zdroj, stvoriteľa. Ponorme sa do toho, spievajte s nami.
Prabhuva Svaha. Tat Savitur-vareniyam. Spievajme všetci Om. Každá mantra je medicína. Dokážeme ju zachytiť, tú medicínu, vychutnať si ju, precítiť ju. Vždy po každej mantre precíťme, čo sa tu vo vnútri deje, kde to svieti. Prebudza sa vtedy hlas duše, intuícia. Sme vyladení s našim plánom osudu, s našim predurčením. Prišli sme sem učiť sa naplno prebudiť svoj plameň duše a prameň lásky. A prichádza množstvo skúsenosti v živote. Učíme sa ich prijímať. Tmu premeniť na svetlo, nevedomosť v poznanie, strach v lásku. Náš život je naša najväčšia lekcia. Je to náš guru, náš učiteľ. Učíme sa zvnútra rozumieť tomu. A prebúdzať tú silu v nás, ponoriť sa do tej sily, byť ňou. Sme sami sebe učiteľom. Guru, guru, vahé guru, poďakujme sami sebe. Poďakujme nášmu životu. Poďakujme všetkým lekciám, ktoré prišli cez všetky naše vzťahy. Sú to naši učitelia. Ad gure namé, džugad gure namé, sad gure namé, siri guru deve namé. Thank you.
Dnes je 12.12. Portál Božskej Matky. Portál ženy, bohyne. Brána, kedy teraz som videla v predstave, je to princíp nového videnia. Vidieť svetlo, zmysel. Tam, kde je tma a chaos. A dá sa to, keď je otvorené srdce. Keď otvoríme srdce. A teraz v tých obývačkách žena prišla za mužom, objala ho. Ďakujem ti, že si so mnou, čím všetkým sme prešli. Ďakujem, že si ma naučil odpúšťať. A ďakujem, že aj ty si bol trpezlivý, keď ja som sa stratila. Tie slová sú tak dôležité, ale vychádzajú úprimne až vtedy, keď dáme svojmu životu hodnotu, zmysel, odpustenie, prijatie a lásku. Keď vnesieme svetlo do tých našich temných miest a keď obímeme svoje tiene. Ďakujem. Guru, guru, vahe, guru je to mantra liečenia. Liečenia práve tých temných miest v sebe,
Sú to ako filtre, cez ktoré vidíme svet. Rodiny celého sveta. A potom ráma dá sa sá se sohang. Svetlo lieči, láska spája. Prebuďme naše srdcia, otvorme ten prameň a nechajme, nech to svetlo sa leje do tej temnoty seba i sveta. Našou prírodzenosťou je milovať
Svetlo lieči, láska spája. Život. My Slovania máme vzácny dar, že našim venom je slovo. A život, slovo život, vychádza zo živy. Z Bohyne živí sila života. Učíme sa to celý čas. Poznávame svetlo i tmu, hojnosť, šťastie, radosť. I smútok, úzkosť, bolesť. To všetko tam patrí. Je to náš život. Plne sa mu otvorme. A ďakujme. Je to ten najvzácnejší dar v tejto dobe. Tak dlho sme na to čakali. Je to dar. Život. Život je krása,
obdivujú. Život je blaženosť, užívajú. Život je povinnosť, naplňujú. Život je dar, s láskou ho chrám. Je slnko, čo v srdci ti žiari. Svetlo ducha horí, keď láska tvorí. Odkrýva tvár. Tajomstvá. Ekonkár Satra Guru Praša. Satra Guru Praša. Skutočni ho. Život je dar, s láskou ho chrám. Je cesta, čo vedie ťa k zdroju. Nekonečná, Bohom milovaná. Pieseň živá. Satta Guru Prasha.
Najvyššie prianie je, nech sú všetky bytosti šťastné. Nech žijeme vo svete, kde láska je na tróne. Keď dáme úctu a lásku sami sebe, keď poznáme, že sme láskou, prebudí sa v nás súcit. Súcit s každou bytosťou. Že každý prechádza presne tým príbehom, tými skúškami, ktoré mu pomáhajú očistiť dušu, pustiť to staré, premeniť vzorce, mysle, otvoriť srdce a poznať, že život je plný hojnosti, že podstatou života je láska. A tak vlastne to prianie, nech sú všetky bytosti šťastné, je prianím prebudenia. Nech všetky bytosti nájdu cestu k zdroju bytia v srdci. A to je to. Subham astu sarva jagatam. Nech sú všetky bytosti šťastné. Shanti Om.
Sarva Jagata Subhamastu Sarva Jagata Subhamastu Sarva Jagata Om Shanti šťastné. Nech sú všetky bytosti šťastné. Om Shanti. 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 Shanti pozdravujeme všetkých bratov Čechov, ať jsou všechny bytosti šťastné. Om Shanti. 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 Om Shanti. Subhamastu sarva jagata. Subhamastu sarva jagata. Čakám na pripojenie. My tiež ďalšie mantry. A na to, keď mi Danka povie, už končíme. Ešte máme čas. Dneska to nejako ide, dobre. Strážca času. Mám zodpovednú úlohu.
sila bohyne je vo všetkom. Je to na počiatku. Prešli sme cez ňu. Táto mantra je o všetkom, čím sme, čo nás vyživuje. Sme do nej všetci ponorení. Sila bohyne. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati je bohyňa múdrosti. Je to princíp Sofie. Je to náš princíp osvietenej mysle, ktorá k nám prehovára cez intuíciu. Mahalakshmi je princíp hojnosti, bohatstva života. Všetci sme predurčení žiť v hojnosti, ale každý to vníma úplne inak. Precíťme, čo je pre nás tá hojnosť a žiť v šťastí. Čo pre nás je to šťastie? Mahalakshmi. Durga Devi je princíp zdravia, spokojnosti a šťastia v pozemskom živote. Namaha je oslava. To slovo si my Slováci môžeme trošku premeniť, lebo namaha, námaha. Ale oslávme to. V sanskrte namaha je oslava. Takže Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga.
Sme v pôrodných cestách kozmickej matky. Nášho nového zrodenia. My všetci, každý jeden z nás sa rodíme. A často máme ten pocit, že v tejto dobe nevieme, čo máme robiť. Často sa cítime možno bezmocní. Ale presne tak, ako sme boli v brúšku našej mamy, ako tá príroda to vymyslela 9 mesiacov, našou jedinou úlohou bolo odovzdať sa, užívať si to a byť v súlade s každým okamihom, s tým plánom. Všetko je v tých Božích rukách. A všetci sa rodíme cez matku. Cez našu vnútornú matku. Cez naše srdce. Do nového vedomia Krista bezpodmienečnej lásky. Je to návrat k matke. K pokore, k úcte. K matke zemi. Vesmírnej matke. Návrat k našej mame. Poďakujme mame za život. Pri tejto krásnej a nielen vianočnej modlitbe. Ave Maria. A tak ako archaniel Gabriel prišiel k Márii. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. Aj my buďme tichí a započujme ten hlas, ktorý v tých dôležitých okamihoch k nám hovorí, aby sme sa posunuli. Dôverujme tomu hlasu a posuňme sa. Rodí sa v nás. Ave Maria. Poďakujme našej mame za život. A tam sa očisťuje naše srdce. Ah.
Ďakujeme, mami. Toto je šamanská. Šamanská, ktorú všetci milujeme. Tak sa na to postavíme. Doma v obývačkách, v kuchyniach, linecké cestičko, medvedie lapky, postavíme sa. Vanilkové rožky. Tie sme mali včera. Precítime zem pod nohami, novú dlážku. V našich spievankách radi spájame piesne z celého sveta. Pretože všetko to máme v sebe. Boli sme všade. S našou DNA. Boli sme v Atlantíde, boli sme v Lemúrii, boli sme v Egypte. Aj v Nepále. Aj v Nepále. V 2018. Boli sme všade. Sme popredkávaní našim svetlom a našimi stopami po celej Matke Zemi. Boli sme aj v tých dávnych kmeňoch, vo všetkých obradoch. Sme žehnali všetkým živlom. To všetko je v nás. To všetko sa v nás prebudza. Hej, ja majú a na henejo. Pieseň kmeňa Lakota. V srdci je všetko spojené. V srdci sme všetci spojení. V srdci je všetko. Je tam jednota. Prepojme sa s našim srdcom a so srdcom Matky Zeme. Tam je všetko. A nechajme, nech sa náš spev rozlieva a rozlieha po všetkých kopcoch, za humnami, za panelákmi, za dedinou, po všetkých dolinách Slovenska, Moravy, Čiech, celého sveta. Hej, ha, majú na henejo. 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 Wahi Wahi.
sa naplňa zámer života. Zámer Božieho plánu.
aby božské bytosti v týchto ľudských telách otvorili, pocítili svoje srdce, svetlo, ktoré cez nás prúdi, aby sme sa stali nástrojom božskej matky, božského otca pre božské tvorenie. Om tare tu tare. Mantra súcitu. Tak spievajte s nami, spievajte srdcom. Mantru pôjdeme 108 krát. Nechajte to prejsť cez svoje telo. Vnímajte svoje telo od končekov prstov, chrbticu, celé svoje pole a doprajte si túto mantru precítiť. Vnímať ju, vnímať tie účinky, to poliečenie, to prežiarenie. Súcit je najvyššia forma lásky, tak nám prejem, aby sme ho cítili v srdciach, aby sme otvorili svoje srdiečka. Amen. Nech je požehnané.
Amen.